sa rozhodli písať knihy o slovenskom podsvetí. Čo vás k tomu viedlo? No, tak v princípe ja som nikdy nepredpokladal, že budem písať o slovenskom podsvetí, aj keď ma to zaujímalo. V 70-80 rokov som o tom veľa čítal, pretože je to fascinujúca téma, ani nie kvôli tej krvi, ale kvôli tomu, že ako je vôbec možné utvoriť alternatívu štátu, lebo skutočná mafia je alternatíva štátu a mňa fascinovalo, ako môže nejaká banda hrubokrkých skutočne zorganizovať taký teror nad tým územím, že to funguje ako alternatíva štátu. No a prvýkrát som prišiel na to, že asi sa niečo také deje aj u nás, keď som bol v 95. roku v Spojených štátoch a tam som bol ohromený tou kriminalitou, ktorá sa valila cez tie médiá, čo bol paradox s tým, že my sme žili, ja som bol na spisovateľskom štipendiu v Iowa City, to bolo pokojné mestečko, ľudia nezamykali dvere na autách, nezamykali domy, proste tam sa nič nedialo, ale zase v tej televízii to bolo krv a v rádiu, takže ja som bol zhrozený tou Amerikou, takže to som ako odmietol, prestal som pozerať telku a počúvať rádio a čítať noviny. No a potom som došiel domov a zistil som, že prvý, kto ma stretol nejaký kamarát, tak mi rozprával všetky tie, lebo práve vtedy začala prebiehala prvá vojna v podsveti, všetky tie drastické príbehy. Tak to som bol dvakrát šokovaný, lebo som si uvedomil, že vlastne tá Amerika v tom najhoršom je tu. No a vtedy som si uvedomil, že to je prechodné obdobie, že to prechodné obdobie môže trvať tak 10 rokov a že by bolo dobre to zmapovať ako historickú udalosť, ktorá sa už nebude, dúfam, nikdy opakovať. Takže tak som si to začal zbierať, ale nikdy som, celý čas tej roky som nevedel, ako by som tú knihu mohol urobiť a že jedného dňa, keď už to bolo kritické, už tých poznámok bolo príliš veľa a výstrižkov, tak som ma osvietila myšlienka urobiť to o tých, ktorí vlastne zažiarli ako keby mafiánsky bosovia a zle dopadli, že vlastne že v tom má zmysel, preto to má zmysel, aby to písal spisovateľ, pretože to má morálny akcent, je to isté ponaučenie pre tú spoločnosť a to som považoval za dôstojné a hodné, aby som sa do toho pustil. Ako často chodíte do knihkupectva? Toto sa dosť radikálne mení. Napríklad neviem, či ste si všimli, že zmizli takmer poštové novinové stánky, tak keď sa volalo PNS. A miznú knihkupectva. Ja som tu mal zahraničnú návštevu, keď som robil predsedu PEN klubu, tak sme vodili tých našich kolegov po centre mesta a boli očarení. Myslím, že to muselo byť nejako roku 94, alebo neskôr, keď videli na obchodné, že 3 veľké knihkupectvá vlastne tam boli. Takže oni boli z toho úplne vedľa, že ako je možné, že to Slovensko tak úžasne číta. No, ukazuje sa, že neprežili tie dve, oni vtedy boli 3 a teraz sú asi 2. Ale proste jednoducho zanikajú tie knihkupectvá. Pre mňa bolo knihkupectvo vždy takým azylom. Ja som preto taký vzdelaný odporne, pretože ja som si vždy dával rande pred knihkupectvami. A väčšinou nedošli tie baby, tak ja som sa v tom vzdelal, som si čítal tie knižky. A teraz, keď som šťastne ženatý a šťastne zamestnaný, tak sa k tomu dostanem akurát, keď som niekde, keď prestupujem z nejakého spoja z električky na autobus alebo podobne. A vždy ma ohromí to množstvo kníh. Musím povedať, že to je niekedy demoralizujúce. Keď prídete do knihkupectva, to má 15 000 titulov. To je dosť drsné. Ale potom zistíte, že keď sa rozhodnete pre určitý typ literatúry, napríklad na Slovensku, keď budete chcieť čítať humornú literatúru, tak nenájdete takmer nič. Okrem mňa. Je pre vás písanie stála záľuba, vášeň? Alebo ho už beríte skôr ako povinnosť prácu? Tá otázka sa zdá byť veľmi ako výstižná, ale v princípe musím povedať, že je to omyl, že je to o inom. Myslím, že ľudia si pletú literatúru práve preto, že o literatúre málo uvažujú, ale keby ich napadlo, že literát je atlet, tak by sa atleta nepýtali, prečo tak rýchlo beží. No, pretože mu to tak rýchlo beží. A spisovateľ píše ne preto, že by to bolo hobby, že by zbieral známky alebo motýl alebo také niečo. Ale aby som mal presný príklad, tak si predstavte, že napríklad keď som bol na vysokej škole a skutočne som intenzívne hľadal tú pravú, tak tie moje priateľky a frajerky boli dosť nešťastné z toho, keď som mal v hlave nejakú tému
pretože tie chytrejšie už potom hovorí len číslo, že koľkokrát som za ten večer spomenul, že budem písať takú reportáž alebo takú poviedku. A je to tak obsedantné, že dokonca pokiaľ som to nenapísal, tak proste v tej hlave to stále trčalo. Už to bolo proste otrávne, stále tá téma tam bola. Ako keby niekto chcel, že to musím napísať. A takisto v tom najlepšom možnej chvíli, ktoré sa čas stávajú málokedy, ale je to úžasný zážitok, tak vtedy, keď píšete napríklad fikciu, román alebo také niečo, tak sa vám stáva, že sa odrazu dostanete do akej inej dimenzie a v najlepšom slova smysle to dopadá tak, že vám ako keby ste boli zapisovateľ toho, čo vám niekto diktuje. A to je veľmi vzácna chvíľa, ale zase hovorí o tom, že spisovateľ to nie je preto, že by si to vymyslel, ale preto, že sa taký asi narodil.